Krásny deň, milí televízni diváci. Jestvuje krajina, ktorú navštevujeme kvôli jej uzdravujúcej sile. Reč je o Jordánsku, ktoré núka možnosť vykúpania sa v mŕtvom mori. Velikánske jazero osoží predovšetkým našej koži, no nie len tej. Návšteva mŕtvého mora, či už na strane Jordánska alebo na strane Izraela, však môže byť finančne náročnejšia. Našťastie dnes už nemusíme chodiť za mŕtvým morom, pretože mŕtve more prichádza za nami. A to v podobe jedinečnej solnej terapie alebo prostredníctvom terapie vďaka minerálom z mŕtvého mora. No a o tejto jedinečnej terapii sa budeme v nadchádzajúcich minútach rozprávať s našou hostkou, ktorou je pani Zuzana Papp. Dobrý deň, Zuzka, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Mŕtve more si získalo aj vás. Prečo? Tak je to veľmi jedinečný úkaz na tejto celej našej zemi. Je to v podstate jazero, do ktorého doteká rieka Jordán. Je doplňované vlastne sladkou vodou, ale tým, že tie podmienky, v ktorých sa nachádza, sú veľmi horúce, tak sa tá sladká voda veľmi rýchlo vyparuje a tým pádom vlastne ostávajú iba minerálne látky, ktorých stále tá koncentrácia stúpa. A preto sa vlastne začalo nazývať aj mŕtve more, lebo je vlastne slané. Aké konkrétne látky obsahuje mŕtve more? Aké konkrétne látky tam nájdeme, ktoré potom pomáhajú nášmu organizmu? Najväčší pomer je tam vlastne horčíka, draslíka, sodíka, jódu, brómu a ďalších minerálnych látok, ktoré sú veľmi zdraviu prospešné. Najmä teda, keď hovoríme o horčíku, je to minerál, ktorý je najviac podstatný pre zdravie nášho organizmu. Zodpovedá za najväčší počet, vlastne pomáha pri bunkovej výmene a najväčší počet rôznych biochemických procesov vlastne v tele. Čiže je to jeden z najdôležitejších minerálov. A jeho vstrebateľnosť je, paradoxne toto veľa ľudí nevie, je najlepšia vstrebateľnosť cez kožu, čiže transdermálnou cestou. Pretože ako náhle my zoberieme nejakú tabletku horčíka a nejakého výživového doplnku, tak iba vlastne nejakých 30% sa vie vstrebať, 70% telo vylúči. Ten tráviaci trakt je veľmi agresívny a nevie to telo vlastne spracovať až tak dobre. Transdermálnou cestou je tá vstrebateľnosť oveľa vyššia. Ako sa získava, ako sa ťaží tá sol, respektíve tie minerály z mŕtvého mora? Aký je ten proces? Proces je veľmi jednoduchý. Vlastne získava sa prirodzeným odparovaním priamo na pobreží toho mŕtvého mora. V tej južnej časti vlastne mŕtvého mora sú vytvorené také odparovacie jazierka, kde tá voda prirodzene nateká, tam sa odparuje. Pozbiera sa a následne sa melie na požadovanú frakciu a dáva sa do pytlov a už to ide sami. Je to v podstate veľmi, veľmi šetrný proces a hlavne jedinečnosť toho celého, čo robia na tej jordánskej strane, je, že nezasahujú do tej suroviny nejakým spôsobom a neprečisťujú ju nejak extrémne. Preto aj v objeme vlastne tej soli viete nájsť občas nejaký kamienok, trošku piesku, nejaké stebielko trávy, ale to není vada, to je len dôkaz toho, že vlastne nikto do tej suroviny nejakým spôsobom nezasahoval a je to úplne čisto prírodná tá sol a je presne taká, aká je tam v tom mŕtvom mori. Časť minerálov z mŕtvého mora ste sa rozhodli priniesť na Slovensko, to znamená k našim ľuďom. Ano. Čo vás k tomu viedlo? Nejaká zvedavosť alebo vlastné zdravotné ťažkosti, zdravotné problémy, prípadne zdravotné problémy vašich blízkych? Hej, presne tak. V podstate začala som sa týmto zaoberať, keď moja dcerka, keď mala 1 rok, tak jej bol diagnostikovaný atopický ekzém. Čiže začali sme sa vlastne s týmto problémom bortiť a ako každá mamička som najprv absolvovala všetky vyšetrenia a tak ďalej. Vyskúšali sme tie tradičné veci, dostali sme antibiotické maste, kyselinu mliečnú, kadečo ďalšie. Ale časom ako tie výsledky boli také, že na chvíľku sa to utlmilo a zase sa to vrátilo. V podstate začala som to riešiť trošku hlbšie. Jednak sme sa pozreli na stravu, jednak sme sa pozreli na kozmetiku, na čistiace prostriedky, pracie prostriedky. Vylúčili sme všetky možné chemikálie v domácnosti. No a ako som sa tak postupom času bortila s týmto problémom, tak som sa zdôverila našim obchodným partnerom v Jordánsku a tí mi hneď poslali balíček, že mám vyskúšať, takže došla mi solička a nejaké krémiky. Bola som veľmi prekvapená tou solou, lebo som sa v našich končinách s takouto solou nestretla. Veľmi ma prekvapilo to, že aká je mastná, aká je proste taká vyslovene, že keď si človek chytí tú sol, tak vám ostane taký mastný film vlastne na pokožke.
A s týmto som sa v týchto končinách nestretla, takže som začala zisťovať, že čo je za tým a začala som si viacej o tom študovať. A bola som veľmi prekvapená tým, ako to pomohlo mojej dcerke. V podstate už po druhom kúpeli som videla obrovskú zmenu na tej pokožke. Tie ložiská sa ako keby zosušili, začala sa tam objavovať nová pokožka a krásne sa to začalo hojiť. A keď som videla tie výsledky, tak som si povedala, že to nemôžem nechať sama pre seba. A v podstate tak nejak začala vznikať tá moja terapia solou. Ako vlastne vyzerá v praxi solná terapia? Predpokladám, že základom je kúpeľ vo vode, v ktorej rozpustím jednotlivé minerály. A čo ďalej, čo potom? Hej, najefektívnejšie je ten solný kúpeľ celotelový, pretože minerály sa vstrebávajú na celom povrchu vlastne vášho tela, takže je to najefektívnejšie. Čo je však zásadné, je koľko tej soli použijete. Pretože veľa ľudí si myslí, že im stačí 2 lyžice alebo 200 gramov. V prípade, že chcete iba zrelaxovať telo a podporiť tie regeneračné procesy v tele, tak stačí toho pol kila ideálne, aspoň. Ale v prípade, že už si chcete riešiť nejaký zdravotný problém, máte exém, psoriázu, proste nejaké závažnejšie zdravotné problémy, tak potrebujete tú vodu nasytiť tými minerálnymi látkami, čiže potrebujete minimálne kilo až 3 kg soli na tú vaňu. To je zásadné, pretože v prípade, že použijete menej tej soli, tak už to nebude mať tie účinky. A ľudia sa nemusia báť, pretože keď si zoberete na 100 litrovú vaňu, keď máte, koľko si myslíte, že by ste tam museli dať soli, aby ste si urobili takú koncentráciu, ako je v mŕtvom mori? Typujem 5 kg, 10? Či veľa hovorím? Ešte veľmi málo. Málo. 35 kg. Viac ako 35 kg by ste si tam museli dať. Čiže naozaj sa netreba báť, netreba šetriť s tou solou, ale zase na druhú stranu treba s tým veľmi individuálne pracovať. Pretože je rozdiel, keď máte iba nejaký exém, kde tu nejaké ložisko, ktoré není úplne do hĺbky, není moc začervenané a tak ďalej. A potom, keď máte psoriatika, ktorý má fakt vyslovene veľmi hlboké tie ložiská, veľmi citlivé, tak neznesie už takú koncentráciu. Čiže za to aj to rozmedzie 1 až 3 kg. Treba s tým individuálne pracovať, čo to vaše telo znesie. Radšej začať s nižšou koncentráciou a postupne každým ďalším kúpeľom pridávať, a aby si to telo zvyklo, aby sa tie ložiska pomaličky zhojili, aby to nebolo nepríjemné. Ako není to o tom sadnúť si do toho kúpeľa a zaťať zuby a vydržať to, ale aby to bolo pre vás príjemné, to ošetrenie. A primárnou časťou nášho organizmu, v rámci ktorej pomáha terapia soli alebo terapia prostredníctvom minerálov, je naša koža. Dá sa povedať, že v ostatných rokoch počet ľudí alebo počet pacientov s kožnými ochoreniami pribúda. A prečo je to podľa vás tak? Je za tým stres, alebo zlá životospráva, alebo nedobrá strava, alebo zmes všetkého možného a nemožného? Viete, že to je komplexný problém, si myslím, jednak všetky tieto civilizačné záležitosti, chronický stres a ďalšie veci, zlá životospráva, nedostatok pohybu, sedavé zamestnania a tak ďalej. Ale popri tom si myslím, že každý človek, ktorý zápasí s nejakými kožnými problémami, by si mal dávať veľký pozor, čo dá na tú kožu. Veľa ľudí si neuvedomuje tzv. Kumulatívny efekt látok. Za deň, keď si zrátate, čo všetko dáme v podstate na tú pokožku, od krému, sprchového gelu, mydla, krém na ruky, kadečo tých prípravkov použijeme za ten deň strašne veľa. A každý ten prípravok má aj nejaké toxické látky, ktoré sú v nejakých povolených množstvách, kde sú povedané, že sú takto bezpečné. Ale ako náhle tá jedna látka sa nachádza v ďalších 5 produktoch, ktoré za ten deň použijem, tak už som prekročil 5-násobne tú povolenú dávku. A potom máme proste epidémiu kontaktných dermatitíd a ďalších týchto záležitostí. Čiže každému, kto má nejaké kožné problémy, tak mu hovorím, že aby k sebe pristupoval ako k novorodencovi. Keď proste máte novorodenca, tak eliminujete proste všetky toxické látky, zoberete si pracie prášky, ktoré sú vyslovene pre detičky, nedráždivé. Čiže takto k sebe pristupovať, aj keď ste dospelí, pristupujte k sebe ako k novorodencovi, eliminujte z kozmetiky, proste prejdite na prírodné veci, dneska tých alternatív je strašne veľa, už sa nemusíme proste pádiť, že kde čo, hej, dneska tých alternatív máme na trhu naozaj dosť. Čiže pristupovať k sebe ako k novorodencovi. Vymenujme si, pri akých konkrétnych kožných problémoch nám môže byť na porúdzi práve solná terapia.
Tak určite je to atopický ekzém, psoriáza, akné, seborejská dermatitída, rôzne druhy kožných mykóz. V podstate všetky ochorenia, ktoré sú nejakým spôsobom na základe bakteriálnych, mykotických, prípadne vírusovo-infekčných záležitostí. Pretože sol z mŕtvého mora má veľmi silné antibakteriálne, antimykotické a antiseptické účinky. Čiže v podstate aj pri napríklad atopickom ekzéme dochádza vlastne k premnoženiu kvasiniek v miestach, kde je porušená tá kožná bariéra. Čiže vy potrebujete najprv eliminovať tie mikroorganizmy, ktoré vám ďalej narúšajú tú pokožku, spôsobujú to podráždenie, svrbenie. A toto vám krásne spraví tá sol z mŕtvého mora. Ja som mala možnosť pri mojej dcerke si porovnať vlastne účinok antibiotickej masti, ktorá má tie isté vlastne účinky ako tá sol. A naozaj to porovnanie bolo úplne rovnaké. Ten účinok bol úplne rovnaký ako pri tej antibiotickej masti. V pocovidovom období mnoho ľudí hlási problémy s pásovým oparom. Môžeme po solnej terapii siahnuť aj pri takýchto problémoch, pri takýchto symptómoch? Ako som už spomínala, je to tiež na vlastne vírusového pôvodu, čiže určite je to nápomocné v tejto fázi, ale pri pasovom opare by som bola veľmi, veľmi opatrná kvôli tomu, že je to extrémne bolestivé ochorenie. A tie nervové zakončenia sú veľmi, veľmi citlivé. Čiže zase treba individuálne. Niekto, kto to nemá napríklad tak rozsiahle alebo až tak bolestivé, tak zniesie tú sol na tom a pomôže mu to. Ale kto to má extrémne bolestivé, ako moja mamina mala pásový opar, takže viem, čo to je. A tá naozaj bola vo veľmi zlom stave a tej si neviem ani predstaviť, že by som to dala na ten pásový opar. Hej. Čiže zase veľmi individuálne k tomu treba pristupovať. A čo mladí ľudia? Tých často súžuje akné na tvári? Samozrejme, to je tiež premnožené vlastne baktérie v upchatých poroch. Sol má úžasnú vlastnosť, že prirodzene vlastne zbavuje pokožku odumretých buniek, krásne ho do hĺbky prečisťuje a vlastne zbavuje sa aj prebytočného mazu, ale zároveň ju aj vyživuje a hydratuje. Takže toto je veľmi benefitné naozaj urobiť si takú tinktúrku, vlastne zarobiť si do pohár s vodou, do toho si dať za lyžičku soli a vatovým tampónom v rámci každodennej rutiny si proste prejsť tú tvár tou solou z mŕtvého mora s tým, že to necháte pôsobiť 10 minút, uplachnete, nakremujete. A je to. Tak. Dočítal som sa, že solná terapia je nápomocná nielen pri kožných problémoch, ale aj pri problémoch s pohybovým aparátom, respektíve so svalstvom. Povedzme si aj v tomto smere viac. Tým, že sol z mŕtvého mora obsahuje veľké percento horčíka, ktorý sa ľahko vstrebáva tou transdermálnou cestou, tak sa veľmi rýchlo dostáva k tým svalom. Čiže v prípade, že máte stuhnutosť svalov, bolesti svalov, pri športovcoch po výkone veľmi dobre to pôsobí, takisto bolesti klbov. Dokážete si takto veľmi pekne pomôcť. Rovnako tak si viete napríklad, keď vás sekne, viete si vyrobiť z tej soli takú koncentrovanú pastu. Dáte si voda so solou pomer 1:1. Väčšinou to zohrievam nad tým miernym plameňom, normálne v hrnčeku, lebo veľmi rýchlo to zvykne vychladnúť, takže aby to nevychladlo tak rýchlo. Čo sa nerozpustí, tak predsedím, aby ma nepoškrabali tie kryštáliky. A do tej pasty si vlastne namačam gázové štvorce a prikladám to na tú postihnutú oblasť, či už kríže, alebo niekde, kde ma bolia tie svaly. Dobre je to ešte buď na to dať igelít, alebo mokrý uterák, na to suchý uterák, ako aby sa to v podstate zaparilo. Nechá to aspoň 10 minút takto pôsobiť a krásne to uvoľní tie spazmy svalové. Jeden z výskumov hovorí, že približne 36% Slovákov trpí pravidelnými bolestiami hlavy. Je solná terapia nápomocná aj pri migrénóznych stavoch, alebo teda pri bolestiach hlavy? Áno, veľa nám aj ľudí písalo, že pri migrénach, že im to veľmi pomáha. Pri tomto je zásadné, kedy v podstate aplikujeme tú solnú terapiu. Je to dobré hneď v zárodku, ako náhle cítim, že už ma boli hlava, už je niečo v neporiadku, tak si dať fakt pokoj, ísť do tej vane, dať si ten terapeutický solný kúpel. Jednak vám to uvoľní vlastne všetky tie spazmy. Väčšinou to býva z krčnej chrbtice a túto z trapezov, čiže tie svaly vám vie to pekne uvoľniť. A veľa ľudí písalo, že nevždy im to úplne že vylieči ako keby tú migrénu, ale minimálne im to zastaví, že sa im to nepreklopí do takéhoto stavu, že vás úplne položí a musíte proste 2 dni ležať v tme a v tichu, hej.
Respiračné ťažkosti, to znamená problémy s hrdlom, s hrtanom, s prieduškami, s plúcami, boli kedysi príznačné predovšetkým pre jesenné a zimné obdobie. Teraz po covide je ako keby ten svet vírusov a baktérií trošičku zmetený, takže s respiračnými ťažkosťami sa stretávame. Je to počas celého roka, no. Počas leta, aj počas leta. Môžeme siahnuť po solnej terapii práve aj pri respiračných ťažkostiach? Áno, aj priamo chodia ľudia k mŕtvemu moru aj s respiračnými problémami, takže veľmi to odporúčam. Na tento účel je veľmi dobrá párna inhalačná terapia. Dáte si sol do kybla alebo hrnca s vodou, zalejete to takou 80 stupňovou vodou. Ideálne ešte si do toho dať nejaký esenciálny olej a naparovať sa vlastne nad tým. Krásne to uvoľní upchatý nos, upchaté dutiny. Moja mamina napríklad po covide si veľmi pochvaľovala, že jej to konečne uvoľnilo. Ona mala veľmi upchaté dutiny, takže toto veľmi odporúčam v tých zimných mesiacoch, alebo teda aj hocikedy v podstate, keď vás nejaká takáto nadcha, chrípka, upchatý nos trápia. Takisto pri bolestiach hrdla viete kloktať s tou solou. Čo upozorňujem ľudí je, že tá sol je horká. Nemá slanú chuť, je horká, tak aj spoznáte pravú sol z mŕtvého mora, že keď ju ochutnáte, tak je intenzívne horká. Takže to aj ľudí trošku metie. Za to rada používam ten termín minerály z mŕtvého mora, nie sol z mŕtvého mora, pretože od soli každý očakáva, že bude slaná, že bude vysušovať a tak ďalej. Čiže tie atribúty sú pri tých mineráloch z mŕtvého mora iné. Čiže tá chuť potom toho kloktadla môže byť nepríjemná. Ale pomôže, hej. Potom hovorím ľuďom, že tak si to narieďte pol na pol s kuchynskou solou, prípadne si dajte do toho nejaký hydrolát, alebo nejaký esenciálny olej tam kvapnite, alebo niečo, aby to trošku tak akože zjemnilo tú chuť. Toľko teda naše telo, ale čo duša, čo naša psychika? Vie byť solná terapia nápomocná trebárs pri depresiách alebo nejakých psychických újmách? Určite áno. Čo viem, čo máme odskúšané, aj teda mám spätnú väzbu od ľudí, čo nám písali, tak pri nespavosti veľmi dobre to pomáha, že ľudia naozaj nám písali, že sa konečne po dlhom čase dobre vyspali. Takže v tomto smere určite, hlavne aj s ľuďmi, s ktorými komunikujem, tak čo riešia nejaké kožné problémy, tak nakoniec sa dopracujeme k tomu, že to nie je len o tom kožnom probléme, a dopracujeme sa k nejakým, že prežívajú veľmi stresové obdobie, na základe ktorého sa im vyhodil napríklad ten exém. Písala mi teraz nedávno mamička, že má dvojičky doma a tak ďalej, že je na ne sama a že sa jej vyhodil exém a teda strašne ju to trápi. Takže chvíľu sme riešili ten exém a potom som sa jej pýtala, že jak sa má a čo prežíva a tak ďalej. A presne sme sa dopracovali k tomu, že vlastne je na to sama, je v strašnom strese, vo veľkom výpätí a dlhodobejšie, už v podstate majú 2 roky. Takže 2 roky je v takomto veľmi intenzívnom tempe. A som jej povedala, že vaše telo vám práve hovorí, že už má dosť. A zatiaľ je to iba ten exém. Takže treba ho počúvať a už len to, že si urobíte tú hodinku alebo polhodinku aspoň, že si napustíte tú vaňu a necháte si ten chvíľku čas pre seba, už aj to je liečivé. Že dáte svojmu telu možnosť jednak doplniť tie minerály, pretože už len pri dlhodobom strese, pri veľkom výpätí to telo stráca extrémne minerálne látky. Čiže takto ich krásne doplníte, pomôžete tomu organizmu sa regenerovať a zároveň si urobíte ten čas pre seba aj na tú psychohygienu a na to načerpať trošku tú energiu sama pre seba. Poďme trošku ešte pohovoriť o tom, ako to vyzerá v praxi, ak si teda doprajem solnú terapiu v podobe kúpela. A koľkokrát musím ten kúpel absolvovať, aby som už zistil, vedel, že s mojím telom sa niečo dobré a pozitívne deje? Väčšinou reakcie sú ľudí, že už po prvom kúpeli vidia, že wow, že to je proste super. Takže je to individuálne a myslím si, že treba počúvať to svoje telo, čo vám hovorí, ako nemôžete si ublížiť. V podstate tam nie je nejaké radikálne obmedzenie, takže treba len počúvať svoje telo, minimálne aspoň zo začiatku, pokiaľ si riešite nejaký chronickejší zdravotný problém, tak aspoň 2-krát do týždňa absolvovať ten celotelový kúpel. V prípade lokálnej aplikácie kľudne aj každý deň, bez problémov. Čiže v podstate môžem po solnej terapii siahať počas celého roka? Tak, nemusia to byť konkrétne terapie 2-krát, 3-krát, 4-krát do roka? Nie. Čo deti? Môžu tiež využívať silu týchto minerálov? Určite áno a obzvlášť pre deti je to veľmi, veľmi prínosné, pretože tá soľ je naozaj čistá, nemá žiadnu parfumáciu, nemá proste žiadne pridané látky, čiže je to naozaj tá čistá sila prírody.
A pri deťoch jediné čo, tak do tých 3-4 mesiacov tá kožička je veľmi jemnučká. Tie detičky majú fakt naozaj veľmi jemnú tú pokožku, takže tam by som bola taká opatrnejšia. Radšej by som sa poradila s dermatologom alebo teda s pediatrom. Ale od toho pol roka ako úplne bez problémov. Tam jediné čo je, tak znížiť tú koncentráciu. Na malú detskú vaničku od 150 gramov postupne pridávať na to pol kila. Solná terapia je alternatívnou technikou. Dá sa sklbiť s klasickou medicínou a ešte máme podotázku, či existujú nejaké kontraindikácie práve pri tejto solnej terapii. Nezaznamenala som nič, čo by nejakým spôsobom kontraindikovalo toto. Jediné, čo je, tak v podstate ľudia s kardiovaskulárnymi problémami môžu mať problém v teplej vode. Tam ani nejde o tú sol ako o tú horúcu vodu. Čiže toto by som určite konzultovala s lekárom. Prípadne by som nedávala si tak horúcu vodu. Dávať si menej teplú, takú, aby to nebola záťaž pre to srdiečko. Mŕtve more, o ktorom sa dnes rozprávame, ponúka okrem minerálov aj ďalšiu vzácnosť, a tou vzácnosťou je bahno. Ako nám môže práve bahno z mŕtvého mora pomáhať? Prípadne ako konkrétne pomohlo alebo pomáha vám? No, bahno je vynikajúce v tom, že je všestranne použiteľné v podstate na celé telo. Je výborné na vlasy, vyživuje vlastne vlasovú pokožku. Ľudia s lupinami, so seboreou a s podobnými problémami si to veľmi, veľmi pochvaľujú. Takisto ľudia z akné, veľmi dobre im to funguje. Veľmi dobre funguje bahno aj pri bolestiach klbov napríklad, bolestiach svalov, robiť si s tým zábaly. Samozrejme tie kožné problémy. Čo ľudia nevedia je, že oveľa lepšie sa vstrebávajú tie látky z bahna v kombinácii s UV žiarením. Čiže ako náhle je slniečko, treba sa napatlať tým bahničkom a výjsť niekde na slniečko a tam to nechať zaschnúť. Oveľa efektívnejšie sa potom vstrebávajú tie vlastne minerály z toho. Takisto to funguje vlastne aj pri mŕtvom mori, keď tam ste, tak sú tam obrovské kade vlastne s týmto bahnom. Ľudia sa celí ponatierajú a behajú vlastne na tom slnku a potom sa idú umyť vlastne do toho mora. Takže... Pani Zuzka, ďakujem veľmi pekne za inšpirujúci rozhovor. Vy, milí priatelia, neváhajte a vyskúšajte solnú terapiu, pretože ako ste sa dozvedeli z tohto rozhovoru, pomáha nielen nášmu telu, ale aj duši. Nezabúdajte sledovať podcast o zdraví na YouTube. V prípade, že máte nejaké otázočky, tak pokojne ich uvedte, napíšte do komentárov, naši odborníci vám odpovedia. No a pochopiteľne podcast o zdraví si môžete vypočuť aj na platforme Spotify alebo cez Apple Podcasty. Majte sa krásne, s pani Zuzkou vám želáme nádherné dni, predovšetkým plné zdravia. Dovidenia. Dovidenia. Partnerom relácie je Terapia soľou z mŕtvého mora. www.terapiasolou.sk